Ahojte, ja som Lopus Laila a na tomto kanále prosím prezývate Lopus Laila. Aj keď sa nevolá tento kanál Lopus Laila, ale aj tak ma prezývate Lopus Laila. Volá sa tento kanál Terka Asa Šteletová, pretože som bola aj vo videách s mojou normálnou tvárou, ale tu sa nebudem ukazovať s tvárou, lebo sa trochu o to, nechcem sa tu ukazovať vlastne. Budem tu natáčať Little s Pečopákou a budem sa snažiť, keď by sa vám tieto videá páčili. Lebo tu bude napríklad chudobná rodinka, najbohatšia rodinka, napríklad môj život je ľahký, alebo môj život je veľmi ťažký, škola napríklad, alebo obchod, cukrárňa, normálny život, hrozný život, ale horory tu nebudete vidieť, lebo vtedy by som sa asi nepostavila z postele asi 3 dní. Takže, tuto nebudem natáčať žiadne také videá, že alebo tu ešte bude informačka, alebo tu bude ešte aj súťaže, ktoré vám budem niečo posielať, ale musíte mi, nepíšte prosím do komentárov vašu adresu, pretože ja nechcem, aby ste mali zle, že ste napísali do komentárov tú adresu. Ja si ju budem, keby ste vyhrali niečo, ja si ju budem pýtať kľudne na Gmaili. Nemusíte mi to písať do komentára, ja na to nezabudnem, alebo mi to môžete napísať na môj Gmail, lebo viete, aký je môj Gmail. Proste. Môžete ma sledovať na Instagrame, proste tam mám už svoju tvár na Instagrame, alebo na Facebook vám nedám, na Instagrame ma môžete sledovať. Do popisku dávam tam Instagram, aby ste sa tam mohli kúknúť. A to bolo všetko z dnešného videa. Ak sa vám video páčilo, určite nezabudnite dať like, odber, koment. Ahoj!